Keď v lete 1895 navštívila bardiovská kúpeľ cisárovna Sisi, práve finišovala stavba nového, v tom čase veľmi moderného hotela Széchenyi. Pomenovali ho po významnom maďarskom politikovi, šľachticovi a národnom buditeľovi grófovi Istvánovi Széchenyim. Dnes, po takmer 130 rokoch, sa začala rekonštrukcia tejto národnej kultúrnej pamiatky. Hotel Dukla bol bývalý hotel Széchenyi, neskôr hotel Branisko, ktorý bol postavený v roku 1895. Bol postavený súbežne v tom istom roku, ako je hotel Alžbeta, čiže cisárovna Sisi mala tú možnosť si tento hotel pozrieť, ako sa práve dokončuje. Žiaľ Bohu, v roku 2001 tento hotel vlastne zaznamenal posledných svojich klientov a naozaj už viac ako 20 rokov je neobývaný a trošku tak pustne, ale veríme, že práve začiatok rekonštrukcie strechy nás nejakým spôsobom podmaní k tomu, aby sme začali robiť aj ďalšie efektívne práce na interiéri a samozrejme na exteriéri. Tento hotel nebol od začiatku kultúrnou pamiatkou a za národnú kultúrnu pamiatku bol vyhlásený až v roku 2011. Hotel mal pôvodne 74 izieb a po vzniku Československa v roku 1918 sa premenoval na hotel Palace, neskôr ho znova premenovali na hotel Slavia. V roku 1947 prešiel do vlastníctva Ústredia rekreačných stredísk pre mládež a volal sa Zdravá generácia. Nakoniec dostal hrdinský názov Dukla. Strecha sa začala rekonštruovať zhruba pred 2,5 mesiacmi. Plánujeme, že jej ukončenie bude koncom tohto roku. Kedysi slávny hotel postavil budapešťanský architekt Miklós Mór Flam v štýle neskorého historizmu. V roku 2010 ho vyhlásili za národnú kultúrnu pamiatku. Pôvodnej historickej budove hotela plánujú kúpele pristaviť dve nové budovy. To ľavé pravé krídlo sú úplne nové budovy, bude to vlastne pristavané a bude to prepojené spojovacími chodbami. Plánovaná celková kapacita je medzi 200 až 250 postelí. Vďaka podpore Ministerstva kultúry a programu Obnov si svoj dom získali kúpele na rekonštrukciu hotela dotáciu 40 000 eur. Ministerstvo minulý rok podporilo aj architektonicko-historický výskum, ktorý rekonštrukcii predchádzal. Ak hovoríme o výmene strešnej krytiny, tak tam sa pohybujeme vo výške nejakých 270 000, ktorá je projektovaná táto suma. Uvidíme, aká bude reálna, vyfakturovaná, lebo odkryli sa nejaké veci, ktoré v projekte neboli. Takže tá suma bude trošku vyššia, ale konečnú sumu uvidíme až po kompletnom zrealizovaní tejto výmeny strešnej krytiny. Výrazným exteriérovým prvkom hotela sú kované balkóny na liatinových stĺpoch, umiestnené na všetkých štyroch fasádach. Niekde sa na nich ešte zachovala pôvodná zelená farebnosť. A čo sa týka celkovej ceny, tak ten odhad je niekde medzi 10 a 12 miliónmi, ale to bol odhad prvotný, ktorý sa robil pred niekoľkými rokmi, čiže závisí, kedy to budeme realizovať, aké budú ceny aktuálne na trhu tých materiálov. Keďže ide o národnú kultúrnu pamiatku, rekonštrukčné práce prebiehajú v úzkej spolupráci s pamiatkovým úradom. Spolupráca s pamiatkovým úradom hodnotím veľmi pozitívne. V podstate pamiatkový úrad nám je nápomocný v týchto veciach. V podstate tvorí nám taký poradný orgán a aj pri tvorení projektovej dokumentácie, aj pri tej realizácii vlastne danej stavby.